podávanie žalôb proti Bediüzamanovi Saidovi Nursimu a prenasledovania a zatýkania jeho študentov Nur pokračovali po celý rok 1150. V súdnom konaní na Najvyššom trestnom súde v Samsune boli zosnulí Mustafa Sungur a Hussein Yücel uznaní za vinných. Bediüzaman však bol oslobodený. V dobových novinách sa rozpútal veľký rozruch a začali sa zverejňovať nepodložené obvinenia. V Denizli, v Čivrile bolo následne zatknutých 8 žiakov Nur. V regióne Egirdír v Isparte sa začali následné vyšetrovania a preverovania.